ludzie, ja chcę Martyneska. Witam was tu. To? Manuel Pro 11A. Dawid Pro 11. Muszę podać sobie, no. To się podał Manuel... A, dobra, to... Prepašte za omyl, Trigger 6 a... Dawid Pro 11A. No. A dneska si zahráme prvé jednové jednotky. Lenže David Pro 11 tu nás nové blbosť učie. Čo to ja povieme. Prvé sa musíme rozohrať a potom hrať ono. Battle Royale. To tak neučil to niekto. Wiem, Dneska tu máme dobrý... internet. Koniecznie. Áno. A ešte máme... dobrý setup. Gacia już mnie przyszło ovládať. Budem naraz na ovládače. Ja až tak neviem hrať na ovládače, jak ten tu pán Trevor 6. Neskôr ide bez ovládaču. Ale už som pána Trevor 6 som zabil. Bo potom pôjdeme možno na Roblox, alebo na Večerice, ale musíme dať hlavne jednu Battle Royale. Ale som točne nespasí 2 videá. Nagrania sa teraz toto, potom Battle Royale, znova video, potom dáme znova video na Roblox. Som dokaz. A tam ešte niečo. Pýtam tu na pána. Mám. Čo iba púkam? No tak to je bolo, to musím to. Aj ty tam píkacie. Nie to, lebo... Nie to tu. Musím to resetnúť. Kde sa to robí? Musím endgame. Ja som vyhral. Prečo nehráme spolu? Neviem. Ready up. Nemám aj redia. Je to dám Google. Musím hľadám tú lobby. Google, reálne. Musíme to fixnúť. Neviem, čo sa stalo. Máme... Možno mám o kus lepšie. Daj ready. Neviem. Som takto budem robiť, ale neviem. Počkajte. Prečo tebe tu ukazuje a mne nie? Musíme preložiť video. Preložiť video.